Ďalší vzorec majme napríklad svetoznámy E rovná sa MC na druhu. Takže my chceme teraz vyjadriť a použijeme napríklad zelenú. Napríklad nevieme, koľko je M. A tu nebudeme vedieť, koľko je C. Takže skúsime vyjadriť obidve, ale najskôr si musíme ten vzorec do grafu znázorniť. Čiže máme najskôr operáciu C na druhu. Čiže tu bude Cčko. Chceme ho umocniť na druhu. To bude tento uzol. To bude C. C na druhu dám trošku nižšie. Takto. C na druhu. Ale inverzná operácia odmocnina dostaneme zase Cčko. Dobre, teraz to C na druhu násobíme M-kom. To znamená, spojíme pomocou vetvy s uzlom M pomocou krát. A teraz sa dostávame ako C na druhu krát M do Ečka. Tu samozrejme musím dať symbol delenia, aby som nezabudol, že tam to delenie práve budem používať. Tak. A chceme vyjadriť teda na začiatku to M-ko. Čiže chceme sa dostať sem, do M-ka. No, takže musíme ísť týmto spôsobom, že ideme E deleno C na druhu. Takže ja si vezmem tenšiu. Čiže máme Ečko deleno C na druhu. Mali by sme dostať M. Čiže Ečko deleno C na druhu rovná sa M. Máme vyjadrené M-ko. Môžeš to samozrejme overiť. Takže takto. A teraz by sme mali vyjadriť Cčko. Čiže mali by sme sa dostať do tohto uzla tu. Takže naša cesta pôjde od Ečka, ale chceme ísť do tohto uzla, čiže musíme robiť E deleno M. Tak zoberme príslušnú farbu, čiže E deleno M. To je tento smer, Ečko deleno M-ko. Dostávame sa sem. Sme v tomto bode, v tejto chvíli. A teraz s tým vzorcom, ktorý máme túto, E deleno M, musíme podľa šípky ísť cez odmocninu, čiže týmto smerom, cez túto odmocninu. Čiže keď urobíme odmocninu z toho celého, dostaneme Cčko. Takže môžeš to overiť, či to aj platí pomocou ekvivalentných matematických operácií, ale ja si myslím, že to platí. Takže tak. Dobre. A poďme ešte na jeden vzorec. A tie ostatné už budú na tebe, ako sa s nimi popasuješ, ako túto metódu aplikuješ. A ten vzorec bude perióda pohybu po kružnici. Čiže máme čas T, to je tá perióda, rovná sa zlomok 2πr, to je v podstate obvod kružnice, za nejakou rýchlosťou v. No, a chceme vyjadriť napríklad R-ko. Nevieme R-ko. Dajme si to teraz takouto. Rúžovou. Čiže R-ko chceme vyjadriť. No. Takže poďme si ten graf vytvoriť. A bude tam jeden malý rozdiel. Čiže na začiatku urobíme povedzme 2π, čiže budeme mať dvojku krát π, to sa vlastne rovná, tu máme 2π, a inverzná operácia alebo opačná operácia bude, alebo opačným smerom, keď pôjdeme, bude deleno. Máme 2π, to ešte musíme vynásobiť s R-kom, čiže trošku natiahnem tú vetvu. Tu bude R-ko, tu bude krát. Dostaneme sa povedzme sem, do tohto uzla, čiže opačným spôsobom, opačným smerom pôjdeme pomocou delenia. Čiže tu máme 2π R. A teraz deleno V. Problém je v tom, že my nemôžeme urobiť tu na delenie,
a urobiť týmto smerom a dať tu krát, pretože by sme sa dostali do istého nerovnovážneho stavu a nesedeli by nám operácie. To si potom ukážeme, že prečo. Ja tu nám musím urobiť krát a tieto dve vetvy musím dať stále delenie. No ale čím mám vynásobiť 2πr, keď tu mám deleno v? V zásade, keď máme 2πr deleno v, to môžeme napísať ako 2πr krát 1 lomeno v. Čiže my tam dáme, a to je presne ten trik, ktorý musíme urobiť, 1 lomeno v. Čiže tu bude 1 lomeno v. A výsledok tým pádom bude tečko. Tak, toto bola vec, ktorú sme potrebovali si uvedomiť na začiatku. Ono, nedá sa to uvedomiť si hneď. Ja rozumiem tomu, že asi by si chcel dať delenie a tu na krát pomocou tej logiky, ale pozor na to, to sme si nezaviedli, tie operácie. Takže môže v nich číhať nebezpečenstvo, preto ja použijem krát práve 1 lomeno v, lebo v podstate to večko zmenovateľa som presunul ako zlomok pred alebo za všetky tie čísla, ktoré mám v čitateli a použil to ako zlomok 1 lomeno to Včko. Tak, takže poďme vyjadriť to Rko. Rko máme tu, takže musíme sa k nemu dopracovať. Tak, ideme týmto smerom. Musíme ísť od spodu, musíme ísť do tohto uzla, pretože z neho už je priama cesta sem. Takže musíme ísť od spodu T deleno 1 lomeno V. Takže to si napíšeme. T deleno 1 lomeno V. A my vieme, že keď delíme dva zlomky, tak ten zlomok menovateľi sa otočí a môžeme to prerobiť na násobenie. Čiže to je T krát V. A to T krát V by sme mali mať tu. Čiže sme v tomto kroku a chceme sa dostať do R-ka. Takže dostaneme sa tam tak, že tento uzol predelíme týmto uzlom. Čiže urobíme toto deleno 2pi. Čiže máme toto tu, čo máme, je vlastne T krát V. To sme sa dostali s tým T krát Včkom tam. Čiže máme T krát V deleno toto 2pi, ten druhý uzol. A dostávame sa konečne do R-ka, čiže rovná sa R. A máme vyjadrený vzorec, alebo vyjadrenú neznámu zo vzorca periódy kruhového pohybu. A síce konkrétne polomer. No. Skúsme ešte to Včko možno vyjadriť. Čiže Včko máme kde? Včko máme tu. Máme to ako obrátenú hodnotu 1 lomeno V. Skúsme. Uvidíme, čo sa stane. Takže zoberiem si zase zelenú. No. Takže my sa potrebujeme dostať do tohto uzla. Čiže máme Tčko. Máme Tčko. Deleno toto tu 2πr. A dostaneme sa sem. Čiže máme Tčko deleno 2πr rovná sa 1 lomeno V. Teraz ale má nastáva taký menší problém, že my máme vyjadrené 1 lomeno V a nemáme vyjadrené Včko. Takže čo s tým? Totiž to tie dva zlomky vieme otočiť. Vieme ich otočiť. Momentálne nemám prepracovaný tento vizuálny spôsob pomocou grafov na otáčanie takýchto dvoch zlomkov, ale v zásade je to ekvivalentné z 2πr lomeno t rovná sa v. Ano. Čiže túto techniku ešte treba dopracovať, nie je úplne kompletná. Takže kľudne aj ty môžeš rozmýšľať, ako tie grafy urobiť tak, aby sa z tohto tu vzorca dalo vyjadriť čisté Včko. Čo s tým treba spraviť?
Mne napadá pár myšlienok, ale nejdem to teraz skúšať, bolo by to asi zbytočné a kontraproduktívne. Keď tak, natočíme ďalšie časti, kde si to ukážeme. No, dobre. Takže to sme mali 4 nejaké základné vzorce do stredoškolskej fyziky zrejme a aj matematiky. Takýmto spôsobom sa dajú vyjadriť neznáme zo vzorca ľubovoľného. Ešte ostáva dopracovať rôzne veci ako povedzme logaritmovanie, umocňovanie iným exponentom ako dvojkou alebo iné veci ako povedzme trigonometrické funkcie sinus, kosinus, tangens, nejaké pomery a podobne. Ale to už môžeme nechať povedzme na teba. Ak sa tomu budeme venovať, ja tak natočím ďalšie série o týchto operáciách pomocou grafov. Kľudne bádaj, kľudne skúmaj, kľudne mi pošli nejaké zaujímavé dôsledky. Do komentárov pridaj, aby sa to dozvedeli ostatní a s tebou sa už v tejto chvíli lúčim. Ak sa ti táto séria videí páčila, tak kľudne daj like, zdieľaj, daj prosím odber kanálu Mabák a pomôž mu rásť, pomôž mu šíriť sa medzi ľudí, ak vieš a si istý, že tieto videá môžu niekomu pomôcť. No, a kľudne má aj podpor kliknutím na link podpora Mabáku, čo je v popise tohto videa, kde sa dozvieš viac, ako ma môžeš podporiť nielen finančne, ale aj nejak vecne, aby som mohol prípadne nakúpiť nejaké pomôcky alebo knižky alebo čokoľvek iné, čo môže priniesť ďalšie informácie formou týchto videí. Takže tak. Maj sa pekne. Čau.